Ahojte, všetkých vás vítam u tohto vianočného videa. A ak si hovoríte, že vianočného videa práve teraz, keď už máme pár dní po Vianociach, ale tak som spovedal, že vianočné obdobie a koniec koncov, keď som včera videl v MHDčke jednu pani, ktorá mala na hlave doslova Santa Clausku čapicu, alebo teda čapicu Santa Clausa, tak som si povedal, prečo by som toto video ešte nemohol natočiť. Nerobí si srandu, úplne naozaj, čo nezažijete v bratislavskej MHD, skrátka nezažijete. Tu máte krátke videjko. Takže ako ste sa mohli presvedčiť, naozaj vianočné obdobie ešte máme a teda pravda, že niekto aj kus odvahy, keď sa takto čiapnu zobrie do MHDčky. Chápem, že včera už bolo možno pol jedenástej, akože večer, ale toto, naozaj toto, tak som si teda povedal, že prečo nie. Inak poviem vám jednu takú ešte pikošku. Ja som ju videl, tú kvázi slečnu, alebo pani, čo to mala na hlave, tak som povedal, že cvaknem ju. Tak sedel som za ňou, ako môžete teda vidieť na videu, alebo aj na fotkách. Tak sedel som za ňou a teda vytiahol som telefón, že ju cvaknem. Lenže ak som vytiahol telefón, nedošlo mi, že asi mám zapnutý bluetooth. Takže ja som ju zozadu na celý autobus odfotil. Celý autobus sa otočil, že fotím. A ešte plus aj tá tetka, alebo tá páňa, alebo tá slečna s tou čapicou. No ja som proste friško dal dole telefón, akože nižšie, a hovoril som sa, že zahrajem. No bolo to dosť blbé, akože naozaj, ale musíte uznať, že fakt toto v bratislavskej MHD je na bežnom poriadku. Ešte čo sa mi stalo včera, tak išiel som pred tým som na trolejbus a akurát jeden typik sa tam vygrcal. No nechcel som to potom natáčať, aby to nevyzeralo tak blbo, ale teda naozaj ten pán trolejbusár, čo to čistil, no tak nezávidím. Dobre, ale vrátime sa teda naspäť k vianočnej téme. Takže, toto vianočné video, tak čo vám mám povedať? Tak chcem vám zaželať všetko dobré k Vianocám, by už bolo asi trochu blbé želať, keď už je po Vianociach. Ale tak, môžem vám zaželať tak do nového roku. A pravda, že veľa šťastia, zdravia, veľa peňazí, asi ako každý chce a každý by potreboval. Pravda, že nejakú tú lásku a nejaké to šťastíčko, lebo bez šťastíčka sa nikdy ďaleko nedostane. V každom prípade, no tak, čo vám ešte mám povedať? Tak, ako ste už videli v predchádzajúcom videu, tak budem asi meniť orientáciu kanálu s tutoriálom, možno aj nejaké vlogy. Len by to chcelo teda kameru a tak ďalej. A pravda, že nejaké dobré nápady, ktoré mi píšete, za to som vám veľmi vďačný. Aj som vyhodnotil niektoré nápady, aj som nad nimi uvažoval a uvidíme, ak to dopadne. Ešte som dostal jeden veľmi dobrý nápad na videotutoriál, za ktorý vám ďakujem. A teda budeme pokračovať v novom roku, snáď aj nejaké videotutoriály budú a snáď začneme aj nejaký nový žáner. No, v každom prípade, všetkým vás, ktorí ma sledujete, vám ďakujem za zhliadnutia, za lajky a samozrejme za odbery. Tí, čo sú so mnou už od začiatku môjho natáčania, tak tým patrí najväčšia vďaka a najväčší obdiv, že to so mnou vydržali. Som rád, že videá, alebo teda videotutoriály, ktoré som doteraz vydal, vám pomáhali a ste si chválili, že ste písali komentáre, pravda, že aj nejaké otázky. A čo som vedel, poradil som vám, väčšinou je to všetko o tom istom, prečistiť počítač, urobiť kontrolu alebo preinštalovať. No samozrejme nemusíte ísť do takýto extrém, keď to je nejaká hlúpostička. V každom prípade ešte nejaké videotutoriály budú aj na budúci rok. Pravda, že videotutoriály, ktoré mám na kanáli, tam ostanú. Nebudem ich mazať, ale pribudnú, teda chcel by som, aby pribudli nejaké videá iných žánrov, aby to nebolo iba také stereotypné, že videotutoriály. Dobre, a čo ešte by som tomu povedal? Tak teda všetko dobre nového roku, snáď zostanete verní môjmu kanálu a myslím, že to je všetko, nebudem to zbytočne naťahovať a ďakujem vám všetkým a ostanete verní môjmu kanálu a tým, že o môjom kanáli poviete ďalej svojim príbuzným, známym, možno kamarátom, tak naozaj tým môj kanál posuniete ďalej, za čo vám veľmi, ale veľmi ďakujem. A nakoniec ešte by sme si pripomenuli naozaj bláznivé chvíle zažité v Bratislave, tak si pustíme neohrozenú pani v MHD. Ešte raz vďaka za všetko, za zhliadnutia, lajky, komentáre a teším sa na vás u ďalšieho, asi už novoročného videa. Majte sa.